To je prakticky výsledok. Hej! To je výsledok chovateľstva Čerkovskej komunity národnej disciplína. Hej, buďte ticho, ste cudári, tak vedoráčky, buďte ticho. Dovolte, aby som prevedol vyhodnotenie oblastnej dostavy chovateľov stručných holubov za rok 2013. Ako prvý bod bude vyhodnotenie doletu holubov, prvé holuby z jednotlivých pretekov v rámci oblastného združenia Čerkova. Pretek Brno, konaný 5.5.2013, došiel holub v rámci oblastného združenia Čerkova na prvému Maut Jozef z Eokátea Bela. Prosím, aj si prišli. Vodáčúca. Maut Jozef. Není tu. Je tu. Maut Jozef, pardon. Ja som myslel, že to je... Prepáč. 13.5.2013. Prvý holub doletel trio Markus M plus J. Je tu niekto? Ďakujem. Tretí závod poradí 19.5. Kolín. A na prvé miesto došiel holub pána Svachadu. Je tu niekto? Vári. Ďakujem. Pretek Brno 3, Šlapanice. 2.6. Doletel Pretek Blatná 16.6.2013. Došiel holub pánovi Mikulášovi Janovi. Prebere to niekto za odveď? Ďakujem. Pretek Margus 1, 16.6. Došiel holub pánovi Murážovikovi Marianovi z Eokátea Vary. Je tu niekto? Tu je Martin. Vary. Prvé miesto preteku Bajeru 23.6.2013 došiel holub pánovi Murárikovi. Není tu. Ďakujem. Pretek Blatná 30.6.2013 došiel holubica chovateľa pána Svachodu. Je tu niekto? Nie, ďakujem. Za prvé miesto preteku Marburgova 30.6. došiel holub pánov trio Markus M plus J. Nech sa páči. Prvé miesto Rokycany 7.7.2013 pán Svachod. Duo. Blatná 3, 14.7. došiel holub pána trio Markus M plus J. 364. Gratulujem. Nech sa páči. Pretek Gota. Prvý holub prišiel pánovi Lukovi Jozefovi z Eokátea Vary. Nie? Ďakujem. Pretek Blatná 4. 21.7.2013. Doletel holubom bratom Radočani Roman plus Dalibor. 460 je to holubica. Gratulujem. Nech sa páči. Bajeru 3, 28.7. došiel holub pána Murárika Mariana za prvom mieste v rámci Oteckápia Čerkova. Nie je tu zástupca. Ďakujem. Teraz prevedeme vyhodnotenie v rámci generálneho majstrovstva oblastného združenia Čerkova. Mám to tu prehodené, ale nič sa nestane. Začínam prvé miesto majstrom oblastného združenia pre rok 2013
stali bratia Radočani Roman plus Dalibor. Gratulujem. Nech sa páči, dostanete pohár. Kamarád. Neviete si to dať. Dobre, poriadku, ide na to. Na druhom mieste trio Markus M plus N plus J. Nech sa páči. Tretie miesto Murárik Maria. Leo Kapel Lari. Čtvrté miesto Jurana Jan plus Lukáš. Leo Kapel Pelany. Zástupca. Ale treba... Ale nie je aj ja. Ale však teda prídete, si vás to zoberte. Piaté miesto. Pán František Hanuliak. Zeo Kapela Terková. Šiesté miesto generálne majstrovstvo OZ Kapela Terková, duo Svako. Nie je tu? Deviate miesto. To je dobre, v poriadku. Deviate miesto. Bratia Bielik Jozef plus Ľubomír. Leo Kapel Lari. No a teraz, Jan Bohu, na 10. mieste po dlhých úspechoch v minulosti sa umiestnili Teán pána Kristofika Jana, Leo Kapela Terková. Jan Bohu 5118 bodov. Gratulujem vám. Teraz prídeme k vyhodnoteniu doletu holubov. Prvé miesto, Ledenkovičko, 31.8. dolete holub. Teraz to poviem pán Boka Jozef, 390. Teraz sme prišli k vyhodnoteniu súťaže krátko-stredných tratí. Na prvom mieste sa umiestnili duo, Svako duo, rok 2013, počtom bodu 3050, krátko-stredné trate. Dávaj pohľad na to. Tak není tu ani nedá. Na druhom mieste sa umiestnil chovateľia, bratia Radočani, Roman plus Dalibor. Na treťom mieste kategória krátkostredných tratí sa umiestnilo trio Markus M plus M plus J, Zeo Kapela Teplička Mesto. Prikladové vyhodnoteniu kategórii do umiestnili bratia Radočani Roman plus Dalibor. Na treťom mieste sa umiestnili chovateľ. Hej, no!
ako je zvolil Terkovej. Pán chovateľ Hanuliak František z EOKP a Terkova. Mladé holuby rok 2013. Na prvom mieste sa umiestnil chovateľ pán Boka Jozef Kus z Verovníka. Na druhom mieste sa umiestnil chovateľ z EOKP Marín Murárik Marian. Na treťom mieste sa umiestnili bratia Igeri Jozef Kubovi z EOKP Varín. Gratulujem. Na štvrtom mieste sa umiestnil holubek Daniel Mladší z EOKP a Terkova. Na piatom mieste Janko Krištofík. Gratulujem. Gratulujem. Prvé miesto skupina J plus J. Gratulujem vám. Na druhom mieste Krištofík Jan, na treťom mieste pán Hanuliak František. Diplomistu máte to v rámci konferencie uznesia nedávajú. Na druhom mieste Murárik. Na prvom mieste Ďurana Miroslav plus Janka. Kategória D. Na treťom mieste pán Ďurana Miroslav. Na druhom mieste Šupica J plus J. Gratulujem. Na prvom mieste Krištofík Janov starší. Neviem, dokedy bude. Ečko. Na treťom mieste Bohačiakovci. Varina. Druhé miesto Trio Martinsovci. Prvé miesto z EOKP a Terkova Mičo Kryžov. Gratulujem. Športka kategória E. Tretie miesto Krištofík Jan starší. Druhé miesto Murárik Marian. Prvé miesto Boka Jozef Kus Veronika. Kategória šport G. Na treťom mieste Kúček Miroslav. Benedikt Jirko. Na druhom mieste Jozef Kubovi. Ročný výkon holub. Na prvé mieste doktor Šimko.
Ročný výkon. Bočaj Jozef plus Veronika na 3. mieste. Počkaj, dobre to ide. Dávaj to. Gratulujem znova. Jurana Miroslav plus Janka. Sport H. Anuliak František, kto je miesto? Prvé miesto vykonaný Holubica, doktor Simko, Tretie miesto Markušovci trio. Dobre. Druhé miesto Jurana Jan Zimko. Takto, stala sa veliký, jak sa povie zádrel, začína výkonom Holubov, Zárov, Kritici a Zurana Miroslav plus Jana. Veliký čo máš napísané? áno, vítam, Holub, Zárov, Čo mi dávajú to? Sa už musíme medali, Leo Kapia, Bela, Pán, Pán, Jaro. Je tu? Druhé Cvako duo. Tretia je Jurana Jan plus Buka. Gratulujem. Jurana má? Jurana má prvý. Na treťom mieste tam bude Holub pána Radošany, Dalibor plus Roman. A žiaľ Bohu, na prvom a druhom mieste sa v kategórii štandard Holubov umiestnili holuby najhrubšieho chovateľa ZEO oblastného združenia Čerkova, pána Holubka Viktora staršieho. Mladšieho. Starší, on je starší. Podaj mi. Takto, ja vám ďakujem za pozornosť, aby ste vedeli. Počkajte. Dobre. Ľuď. Potom sa budem baviť. Pán Krištof Pigian, kategórii B. Šupica Jan plus Krištof Pigian, kategórii C. Jurana Miroslav plus Jana, kategórii D. Krištof Pigian, kategórii E. Kryžo Michal, kategórii F. Boka Jozef. Kategórii G. Šimko, kategórii H. Krištof Pigian, kategórii ročný výkon Holub. Anuliak František, výkon ročný Holubica. Šimko, kategória štandard Holuby. Holubek Viktor mladší plus Holubek Viktor mladší plus Radočany. Kategória štandard Holubice, Jurana Jan plus Lukáš, Cvako duo, Karol Boháč.
To je prakticky 18-členná komisia, či 18-členná kolekcia holubov, ktoré budú na tie holuby. Čo sa týka zberu, holubov uskutoční sa v piatok po novom roku. Zber holubov zabezpečuje pán Krištofík, pán Holubek, prakticky z Terchovej 10 holubov ide, zabezpečuje povoz a ostatné sa potom dovolí. Ostatné holuby dajte, tí, čo máte, dajte pánovi Chabadovi a potom sa dovolí. Prakticky zostávajú z Bele jeden holub, zo Straže jeden, či koľko je to z Tepličky 2, ešte niekto tam ešte dáva. Ďalej, regionálna výstava regionu Sever sa uskutoční prakticky o 2 týždne, to znamená 20, 21, 12. v Turín. Kto chce v rámci z oblastného združenia, aby vystavoval holuby z týchto kategórií, čo sú na lepšom mieste, môžete vystavovať oblastné združenie, sa povedalo, pretože bo sú nejaké ináčie. Kto chce vystavovať holuba, nech si ho vystaví. Oblastné združenie 1 euro sa platí za pokládať holuba, potom uhradí. Cestovné, to sa musíte dovolniť, chlapci, ktorí tam pôjdete s holubami, aby ste uhradili. Ja vám poviem, to je nakoniec je to záver prakticky, ak niečo som opomenul, tak mi to povedzte, ale vyhodnotenie bolo, ja môžem konštatovať z mojej strany, že výstava oblastného združenia Terchová sa konala na pomerne dobrej úrovni, nemali sme tu nejaký ožratý, tak namiesto mňa to niekto iný povedal, ja som to nepovedal, že všetko v poriadku. Prosím vám za 10 minút, 16.00 sa podalo 16.00 sa odovzdajú holuby, to znamená, holuby sa odovzdávajú 16.10 začínajú. Prosím vás, zodpovední funkcionári, zoberte si holuby. Ja vám ešte na záver ďakujem za pozornosť. Veselo, ale moment, to môžeš povedať Terchovej. Na záver, ja vám prajem, ak sa povie Mikuláš bol po nás, veselo Ježiška, on je darčekov, bol trošekov a šťastlivý nový rok vám prajem.